Dobrý deň, volám sa Renčko 13 a dneska pokračujeme v Minecrafte, ale s jednou výnimkou, že vám neukážem z tamtého Minecraftu na mojom mobile s tým dôvodom, že som nič za celé 2 týždne tam nezrobil ani jeden. No to som hral na svojom mobile Brawl Stars, čiže tak v podstate. A som rád, že za ten jeden odber 35 odberateľov. Ste dobrí, ale mohlo byť lepšie. Nie, fakt ste výborní. Ďakujem vám aj tak za 35 odberateľov. A dneska téma je ja neviem, jak to mám nazvať, ale proste nie strechu, ale toto, čo je pod strechou. Neviem, jak sa to volá, fakt. Potom, keď tak názve to bude, hej, čiže tak. A my ideme na to. Keďže tu je vchod, taký zrobím. Alebo viete čo, zrobím to takto. Tu nechám voľné a keďže čiže dáme to takto. A to je dobré. Podlažie tak. Na ukončenie prvého toho. Alebo jak to nazvať, neviem. Tie posledné 2 videá, čo som vydal z Puppet Hockey, to som nemal mikrofón, lebo som to natáčal počas návštevy. Takže som len písal. Tam si môžete všimnúť ďalšie videá, čo som zrobil predtým. A fakt som veľmi rád, že som dostal ten jeden 35. odber. Niektorí už majú nad 1 000 000, hej, čože to chcem aj ja dosiahnuť, ale zatiaľ to veľmi nevychádza. Ale budem aj tak točiť, aby ste mohli pozerať, keď prídete domov zo školy. Viem, čo to je. Čo som aj ja školák, to viem. Čiže tak. Dneska je výnimkou, že dneska natáčam videá kvôli tomu, že som pravidelne v soboty nevydával videá a neviem, či budem pravidelne v soboty vydávať aj nedeľu. Nedeľu len takedy, ale väčšinou soboty. A ja ešte v šorte tam tak šortám ešte. Proste ešte šortám, že vyjde video toto dneska ešte. A nech si proste pozriete. Keď budem stíhať, tak zrobím aj strechu. Keď nebudem stíhať, nič sa nedeje. Myslím, že tam dačo je. No. Tak. Inak chcem vám len povedať, Renčko 13 som si preto zmenil Renčko, lebo proste je to lepšie ako Margot, hej, lebo Renčko ma tak prezýva moja učiteľka.
môjho priezviska, ktoré mám naozaj, samozrejme, že vám to nepoviem. Ale toto video bude krátke, lebo asi strechu nebudem robiť, lebo to je počas týždňa a už sa tak blíži leto, čiže blíži sa letná prestávka a sem tam vydám video, ale málo kedy. Na začiatku ešte budem vydávať videa, ale už v strede veľmi letných prázdnin nebudem, lebo chodím do babky a mamin mobil nemám pri sebe a na mojom mobile sa veľmi nedá natáčať. Nemám taký dokonalý mobil, čiže tak. Ale som rád za to, čo mám a že môžem na maminom mobile točiť. Keď keď budem mať 100 odberateľov, tak sa odhalím. Ako netváro, hej, ale že len vám poviem, ako sa volám a tak. Veľmi ste už mohli v minulých videách na Robloxe vedieť, že jak sa volám, ale veľmi tie videá nepozerali ste, ale práve z toho som dostal odbery, čiže tak. Ja také malé video skracujem, ešte zrobím pár tieto a ja sa s vami pomaličky, ale isto lúčim. A nech vám tie posledné dni v škole ujdú rýchlo. A to všetko, čo zatiaľ ho poviem, a keďže už bude pomaly to leto za rohom, tak keď pôjdete na výlety, tak nebudem vydávať videá aj kvôli vám, aby ste si užívali s rodinou a nie s youtubermi. Ale idem dovnútra. Poslednú vec, čo zrobím, si dám tu svetlo. Aby som videl. No a ja sa s vami pomaly lúčim. Ešte podávam tu svetla, aby som videl. No fakt, že sú knižnici. Spálňa. Chcem niečo. Jaj, spálňa je uprostred. Preto tu nemám okno. Chápem, dobre. Je to mám zle urobené, ale to nevadí. No, tu som bol už. No. Takto. Zase končím video z diaľky. Takto vyzerá teraz dom. Mám podstreh. Neviem, jak to nazvať, no to nevadí, ale ja sa takým lúčim s vami. Toto bolo dobré.
A ďakujem za ten jeden odber, ktorý ste mi dali, neviem kto, no ktorý mi dal. Ešte zabiť toho a ja sa s vami lúčim. Nezabudnite dať odber, like a dovidenia.